Civilizácia je v troskách. Blíži sa revolúcia. A zostavujeme armádu. Sme viac než len otroci. A Harrison Ford. Čo tu chceš, Joe? Chcem sa na niečo spýtať. Vedia, že si tu. V premiére veľkofilmu Naše životy sú nič v porovnaní s búrkou, čo príde. Blade Runner 2049. V pondelok o 20:30. Nadaj to.